Ty si chalám alebo baba, keď máš také chlpaté nohy? Zatriasla to ako čo, má abstinenčný príznak? Ja som teraz strávila týždeň na tejto šťave, preto mám také ploché brúško. Však sa na to pozerať nedá. Príde ti to také hygienické jesť z jednoho taniera, že jeme všetci? Ale áno. Dobrý bordel na tanieri. Mne stačí sa na to pozrieť a... Dáme si ich trošku. Dáme si. Jožko, to je naša spása. Čo ona bude jesť celý týždeň? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.